Dobrý deň, vitajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Aj dnes máme pre vás krásny cyklistický tip. Vyrazili sme z Považskej Bystrice a zhruba po 10 kilometroch sme dorazili do tejto prekrásnej Manínskej tiesňavy. Je to vraj najúžšia tiesňava s cestou na Slovensku a vraj aj teda v strednej Európe. Kedysi to tak nebolo, furmani keď chceli tadiaľto prejsť, tak museli vyložiť a rozobrať vozy, preniesť a potom znovu poskladať a naložiť. Potom odstrelili časť skaly a dnes už tadiaľto prejde aj autobus. Najúžšia časť tiesňavy má dnes 3,7 metra. Cestrom Manínskej tiesňavy je Kostelecká tiesňava medzi obcami Kostelec a Záskalie. Aj Kostelecká tiesňava je dielom Manínskeho potoka, ktorý v minulosti predelil veľké Manínske bradlo na dve polovice, dnes známe ako Malý a Veľký Manín. Aj Kostelecká tiesňava má svoj rekord, nachádza sa tu najväčší skalný previs na Slovensku, nazývaný tiež Strecha Slovenska. Tak sme na konci nášho dnešného tripu, ledva sme stihli Považský hrad, nazývaný aj Bystrický. V minulosti patril medzi najdôležitejšie hrady v Hornom Uhorsku. V určitom období patril aj bratom Podmanickým, ktorí boli známi lúpežníci, za čo ich údajne postihla kliatba.